Ja som ti vravela, že spravím, čo bude v mojich silách. Len vydržme. Behlúšiel dostane hľadať prsteň. Ten prsteň si už Nihal nikdy nenastokne na prst. Nihal je zničená. A pán Adnan má už teraz chrobáka v hlave. Ak sa aj ty budeš snažiť a stále Nihal dohovárať, na dobro sa rozídu. Behlulovi už potom nič nepomôže. Bulent? Čo je, ty počúvaš za dverami? Nie. Mademoiselle ťa neučila, že počúvať ľudí za dverami je neslušné? Alebo ťa učí opak? Ja som vás nepočúval. Tak prečo sa zakrádaš? Prečo nám nedáš vedieť, že si tu? Nič som nepočul. Bichter, prestaň ho strašiť. Všetko má svoje medze. Ty si to vzal vážne? Prosím ťa, nebuď vzťahovačný. Ja som vás nepočúval. Viem, kašli na to. Nič nepočul, neboj sa. Počkaj, drahý, pomôžem ti. Zvládnem to. Dajme to sem, ukáž. To je všetko? Všetko. To je posledné. Sťahovák je preč. Vyplatil som ho a šiel. Opláchni sa. Mademoiselle povedala, že čaj je už hotový. Dobre. Vy ste ale veľmi zlatá. Ale toto sme mali pripraviť my. Dnes ste tu hostiami. Potom to bude na vás. Ďakujeme veľmi pekne. A kde je pán Sulejman? Umýva si ruky. Ja vám naservírujem. Bešir nevolal však. Určite ešte neprišiel. Cez víkend sú plné cesty. Teraz tam všetci majú iste nervy na dranc. Prosím. Ďakujeme, slečna Denis. Chúďa. Ako sa asi Nihal musí cítiť? Čo tá? Ty myslí na vás. Mala si vás vziať k sebe po svadbe. Čo s vami bude, ak zíde zo svadby? Dôverovali sme Nihal a nedali sme výpoveď. Ale my sa už o seba nejako postaráme. Pravda, že... Vy začnite, hneď príde. Dobre. Ide zavolať Nihal. Nech je len zavolá, nech sa porozprávajú.